ťa! To sú len reči. Nemôžem bez teba žiť! Ale no, veď predsa žiješ. Ako ma môžeš tak trápiť? Ty nevieš, čo je láska! Slova, slova, slova. Ľúbim ťa! Dobre to bolo, ale na budúce mu strúhni silnejšie, toto bolo slabé. Skúsime si to zajtra s kostýmami a bez papierov, OK? Vidíme sa zajtra. Všetko v poriadku? Nechutí ti? Ahoj. Ako bolo v škole? Mateku si spravila? Ideme ešte von, OK? Tak ideme na to a dnes to už musí byť perfektné. Milujem ťa! To sú len reči. Nemôžem bez teba žiť! Ale no, veď predsa žiješ. Nemôžeš sa so mnou takto zahrávať! Ty nevieš, čo je to láska! Slova, slova, slova. Ľúbim ťa! Výborné! Dnes to bolo lepšie. Keď to zajtra takto dáte, tak budú vás písať všetky noviny. Môžeš ma odviesť? No čo už s tebou, nasadaj. Nebolelo to? Môžeš aj silnejšiu. Nejak to vydržím. Milujem ťa. To je moja replika. Ale ja ťa ozaj milujem. Pche, to sú len reči. Tu je zas moje replika. Kam ťa to mám odviesť? Na intrak. Ak by si sa čo len pozrel za mojou dcérou, zastrelím ťa ako prašivého psa. Ty máš zbraň? Nemám. Tak čo mám robiť? Musíš sa na to vykašľať. To sa nedá! Ja ju milujem!
Večer dojdeš? Na premiéru? Uvidím. Chcel by som. Daj pokoj. Milujem ho. Ale ti jasné, že keď budeš mať 50, že bude z teba vdova. A chceš mať deti? Samozrejme. Tak rob si čo chceš, je to tvoj život. Milujem ho. Povedzte nám niečo o vašej novej hre Zelený mesiac. No, naša nová hra Zelený mesiac, alebo v anglickom origináli je to Green Moon Night. Pochádza to z kultúry pôvodných obyvateľov Ameriky. Na našom území sa tento fenomén objavuje iba každých 100 rokov. A to znamená, že nikto z nás teraz žijúcich ho nikdy nezažil. Astronómia ale predpovedajú, že by sa mal zopakovať niekedy v týchto dňoch. Môžete nám povedať viac o tomto úkaze? Pôvodná legenda hovorí, že každý, kto zbadá Zelený mesiac, zažije vo svojom živote niečo neuveriteľné, niečo magické, čo nevieme úplne špecifikovať. Nie každý ale dokáže tento Zelený mesiac vidieť, nie každý má tento dar. Ono to asi ešte neprišlo. Naša hra však bude tragédia, nečakajte od toho žiadny hollywoodský happy ending. Však uvidíme večer. Ďakujem veľmi pekne. Pre televíziu Svet a divadlo Ester Kreutzmann-Schwarzmajerová. Milujem ťa! To sú len reči. Nemôžem bez teba žiť! Ale no, veď predsa žiješ. Ako sa môžeš ku mne takto správať? Ty nevieš, čo je láska! Slova, slova, slova. A ľúbim ťa. Máte padáka! Obaja! V tomto divadle ste skončili. A vo všetkých divadlách. O to sa postaram. Keď som ťa miloval, svietil zelený mesiac. Vedel som, že to nie je na veky. Kým jeden čas plakať. Keď som ťa miloval, pamätáš si to v meste, noc bola horúca. Ty si sa smiala, vedel som, že to nie je na veky. Yo! Mesiac bol zelený a ty si vedela, že raz budeš plakať, noc bola horúca. Keď som ťa miloval, pamätáš si to vôbec ešte? Pamätáš si to vôbec ešte?